Vítajte pri ďalšej časti relácie Elementy ženy. Mojím dnešným hosťom je kožná lekárka Michaela Blaško. Vítaj Michaela v štúdiu našom. Ďakujem pekne. Ja by som začala hneď, s čím najviac ženy teda chodia do tvojej ordinácie a čo ich najviac trápi aktuálne. Tak my máme široké spektrum pacientov, lebo vlastne venujeme sa úplne od detí až po starý vek všetkým. Úplne, že ja tomu hovorím, že od 0 do 100, taká ambulancia rodinného typu. A tým pádom máme široké spektrum pacientov, ktoré vyplývajú aj z jednotlivých vekových kategórií, alebo niektoré ochorenia sú typickejšie pre niektorú vekovú kategóriu. Ale keď by som to mohla tak zhrnúť, alebo tak nejako povedať, že najviac pacientov máme s atopickým ekzémom, potom sú to pacienti, ktorých trápi akné, vypadávanie vlasov a naozaj veľkú časť našich pacientov tvoria ľudia, ktorí si dávajú kontrolovať pravidelne znamienka, pretože naozaj tá osveta, snažíme sa ju šíriť medzi všetkých ľudí. Koža je orgán, ktorý je povrchový, hraničný a tým pádom veľmi dobre prístupný pre vyšetrenia. A vyšetrenie znamienok dermatoskopom je jednoduché a mnohokrát zachráni život. Takže prevencia, klasika, nepodceňovať. Určite. Čiže máme letné obdobie, všetci sa slníme, máme to radi, chceme byť opálení. Asi je podstata dávať si faktor, krémovať sa s faktorom. Je naozaj pravda, že čím vyšší, tým lepší, alebo je tam... lebo panuje také nejaké, že niektorí hovoria, že tie vysoké faktory, že už sú škodlivé, že nad 50 napríklad. Či ja by som ubezpečila všetkých ľudí, že Európska únia má také prísne regulácie pre kozmetický priemysel, že naozaj sa k nám na pulty, či už drogerii alebo lekárni, ja odporúčam teda siahnuť po lekárenských prípravkoch alebo produktoch, sa dostanú iba bezpečné a overené produkty. Keď už ľudia nakupujú rôzne cez internet, viete, toto nevieme zaručiť, že kde, odkiaľ to naozaj pochádza, kto to vyrobil. Takže tam už to zaručiť asi neviem, ale ubezpečujem všetkých, že u nás na Slovensku na pultoch drogérií a lekární sú iba bezpečné produkty. Čo sa týka samotného UV žiarenia a jeho vplyvu na kožu, tak tie poznatky sú jednoznačné a sú vedecky podložené. UV žiarenie, hlavne spektrum teda UVA a UVB našu kožu poškodzuje. To je dokázané. UVA žiarenie, vlastne A ako aging, alebo A ako alergia, čiže už z toho názvu vyplýva, že spôsobuje predčasné starnutie kože, alebo aj rôzne alergické reakcie, ktoré môžu byť spustené nielen priamo slnkom, ale kombináciou napríklad slnko plus hormóny, slnko plus užívanie niektorých liekov, alebo slnko, teda to UVA žiarenie plus používanie kozmetiky alebo parfémov, alebo človek si ľahne na lúku v lete a tam sú rôzne rastliny, ktoré vylučujú rôzne látky, ktoré môžu zareagovať alebo zreagovať s UV žiarením vznikom nejakej kontaktnej iritačnej dermatitídy. Tak keď ti môžem do toho skočiť pri UV a žiarení sme, starnutie spôsobuje, takže tam nám nepomôže ani sa tým faktorom natierať, že tam pomôže, keď nechceme starnúť, sa proste neopalovať. Asi z toho vychádza jednoducho povedané. Určite ideálne je sa neopalovať, lebo vykonávať činnosť opalovanie dnes už asi málo kto, ja teda dúfam, že robí, lebo je to naozaj skôr zdraviu škodlivé, než zdraviu prospešná činnosť. Ale UV faktory alebo krémy, širokospektrálne krémy proti opaľovaniu jednoznačne zabránia alebo spomalia alebo zneutralizujú to poškodenie kože a buniek UV žiarením, pretože majú veľmi účinné filtre a ja určite odporúčam SPF 50 a aby chránil voči UVA aj voči UVB žiareniu.
UVB žiarenie je žiarenie, ktoré zase ako z názvu vyplýva spôsobuje burning, čiže to spálenie a bronzing, následné opálenie. UVB žiarenie vlastne spôsobuje spolu aj s UVA žiarením teda rôzne zmeny na koži, či už sú to, čo sa týka UVA žiarenia a predčasných známok starnutia kože, to je jej vysušenie, tvorba pigmentových škvrn, tvorba vrások a čo sa týka UVB žiarenia, tak tam aj kombinácie s UVA je to aj vznik neskôr rakoviny kože. Niekomu sa vyvíjajú najprv prekancerózy, rôzne aktinické keratózy a podobne a potom bazocelulárne, skvamocelulárne karcinómy alebo melanómy. Čiže veľmi odborne teraz si nám... Rôzne iné teda zhubné znamienka, takto by sme si to mohli povedať. Ale môžu to byť aj také nezhubné, ktoré sú napríklad také, že seboroidské keratózy sa to volá, že si na koži nájdeme buď hnedú škvrnu, ktorá je v úrovni kože, alebo nejakú ružovú škvrnu, alebo červenú bodku, to sú hemangiomy, zase zmnožené krvné cievky, také bodky. To je tiež spôsobené UV žiarením. Alebo sú to také vypuklé trošku, také hrbolaté, alebo šupinaté útvary na koži, to sú práve tie seboroidské keratózy, ktoré sú nezhubné. Toto všetko, čo som vymenovala, je skôr nezhubné, ale zase rakovina kože môže imitovať čokoľvek, čiže naozaj treba potom zveriť tú kožu aspoň jedenkrát ročne dermatológovi, aby urobil celotelovú onkopreventívnu prehliadku celého kožného povrchu, ale my kontrolujeme aj vlasovú časť hlavy, za ušami, péry a aj dostupné sliznice. Takže my to naozaj berieme veľmi poctivo a vážne. Takže ak sa nám niečo nepozdáva, tak si pacienta zavoláme na kontrolu napríklad o 3 mesiace, že to sledujeme, ale bežne človek stačí, keď príde jedenkrát za rok a iba tí, ktorí majú nejaké podozrivé znamienko alebo nejaký vrodený syndrom dysplastických nevov, to znamená, že majú tých znamienok veľmi veľa, tak chodia častejšie. Rozumiem. Najlepšie je asi prísť teda po letnej sezóne s tými znamienkami, lebo ani sa s tým... Alebo pred, lebo v lete sa s tým asi moc nedá robiť. Ja už v podstate sa snažím každému vysvetľovať, že zatiaľ sa u nás striedajú ročné obdobia, ale vo väčšine sveta sa nestriedajú ročné obdobia. Čiže ja som jednoznačne, aj my, moje kolegyne, sme jednoznačne zástancom myšlienky alebo toho, že robíme všetko celoročne. Ideálne je, keď vlastne človek má väčší kontrast medzi kožou a tým znamienkom, lebo aj v dermatoskope, čo si môžeme predstaviť ako nejakú lupu, ktorá má niekoľkonásobné zväčšenie s rôznym typom osvetlenia. My máme taký dermatoskop, ktorý nám ponúka rôzne druhy osvetlenia, aby sme videli tie štruktúry, tak je lepší ten kontrast, že znamienko je teda tmavšie a koža je svetlejšia. Čiže je lepšie prísť neopálený iba z tohto dôvodu. Ale dnes ľudia cestujú celý rok, čiže niekto v decembri vycestuje do trópov a vráti sa v januári úplne opálený, čiže už na ročné obdobia sa my nehráme. Jasné, ale bolo by najlepšie, keby teda čím menej opálený prišiel a nie je to o tom, že voľným okom sa sledovať, ale naozaj môže niečo vyzerať neproblematicko a môže byť, čiže naozaj si hovorila, že raz do roka na preventívnu prehliadku dermatoskopom, ale človek nech si robí každý z nás takú rýchlu prehliadku aj sám, že sa pozrie, že áno, viem, toto znamienkom som tu mal, je rovnaké, nemení sa, netvoria sa mi na ňom šupinky, nekrváca mi, nepoškodil som si ho, nenarástlo, nezväčšilo sa, nezmenilo farbu, tvár, okraje, veľkosť, takže to si môžeme aj sami, prípadne partner, partnerka, alebo už ktokoľvek nám pozrie na ten chrbát, lebo tam si veľmi nedovidíme. Takže aj toto je dôležité a mnohokrát pacient prichádza do ambulancie znepokojený, že prosím vás, kontrolujte mi toto znamienko, vytvorilo sa mi náhle, mám z neho strach. Takže to sú všetko faktory, ktoré ja určite aj moje kolegyne berieme do úvahy, pretože nás upozornia, že sa deje niečo nové a v skutočnosti zhruba iba tých asi 20-30% znamienok, ktoré už máme, sa zvrháva a väčšina rakoviny kože vznikne už primárne ako rakovina kože.
Vieš, takže je to dôležité si to aj sami tak zbežne pozrieť. Keď som pri tých krémoch, nie už len opalovacie, teda SPF-ka, ale v podstate aj anti-agingové, hydratačné, že z celej vlastne škály krémov. Mali by sme ženy pozerať na tú cenu a ísť naozaj po tých drahších krémoch, alebo je tam naozaj, že sa oplatí, alebo dá sa kvalitný krém vlastne aj za normálnu, dostupnú cenu zakúpiť? Že či tam naozaj akože treba podľa tej ceny pozerať? No, SPF krémy, širokospektrálne krémy proti opalovaniu, vlastne ja uprednostňujem také overené dermatokozmetické značky, ktoré naozaj majú aj výskum za týmito filtrami a stoja si za nimi, že SPF 50 proti UVA aj proti UVB žiareniu, že nás teda ochráni a vlastne uprednostňujem skôr možno do týchto krémov investovať a kúpiť si kvalitný krém s kvalitným filtrom. A dnes teda sú k dispozícii rôzne textúry týchto krémov, čiže každý si môže vybrať, či má masnú pleť, pleť so sklonom k tvorbe akné, alebo suchú kožu, alebo senzitívnu reaktívnu kožu. Čiže sú rôzne textúry od gelových foriem, lócií, takých úplne riedkých mliek, cez krémy, pény alebo telové mlieka. Takže naozaj si každý... Sú aj také hmly špeciálne, SPF-kové, kde vlastne vieme aj, keď sme najmake-upované, každé 2 hodiny si obnoviť tú vrstvu SPF krému. Pretože je dokázané, že tá SPF 50 nás chráni ako 50 2 hodiny. Hej. No a pokiaľ sme na slnku, alebo sme niekde pri vode, alebo to je jedno, aj v horách je veľmi intenzívne slnko a sa spotíme, alebo pôjdeme do vody, vylezieme z nej, alebo ležíme niekde na lehátku, na osuške, tak tým trením si vlastne tú ochrannú vrstvu krému odstraňujeme, alebo zmývame, alebo stenčujeme, čiže nás chráni čím ďalej, tým menej. Preto je potrebné nanášať ten krém proti opalovaniu každé 2 hodiny, ak sme teda na intenzívnom slnku. No a ešte je dôležité naniesť tento krém aspoň 20 minút predtým, než ideme na to priame slnko a v dostatočnom množstve. A dostatočné množstvo, veľmi si to vieme jednoducho predstaviť, je množstvo jednej čajovej lyžičky na jednu lokalitu. Čiže máme tvár, krk, pravá, ľavá horná končatina, trup spredu, zozadu, dolná pravá, dolná ľavá končatina. Čiže keď to celé spočítame, je to zhruba 7 čajových lyžičiek, čo je jedna veľká polievková lyžica krému, ktorú si teda natrieme. Nemusíme sa báť, že by sme toho naniesli veľa a určite to nenaniesieme všade, lebo keby sme mali ten krém sfarbený, ja neviem, do modra alebo do ružová a videli by sme ho, že ako si ho natierame, tak tam uvidíme všelijaké čmuhy, čiže nie je to úplne rovnomerne a 100% natreté, čiže nemusíme sa báť, že si vyblokujeme produkciu vitamínu D, lebo tak ešte tak dokonale a rovnomerne sa ešte nikdy nikto nenatrel. Keď môžeme sa posunúť, tak ja by som išla k tým anti-agingovým krémom, lebo napríklad sú na trhu značky švajčiarska napríklad známa, kde krémy stoja 200-300 eur, tak že či naozaj má to zmysel, už ja neviem, keď je staršia tá pleť, investovať naozaj do týchto značkových produktov. No ono je to tak, že každý z nás k niečomu inklinuje, tak ako niekto si kupuje obyčajné oblečenie v reťazcoch, niekto si kupuje oblečenie v drahých značkových butíkoch, niekto si dáva šiť na mieru, čiže každý z nás má nejaký životný štýl a siaha po určitom type produktov, či už sa to týka krémov, oblečenia, auta, kabelky, topánok, čohokoľvek. Čiže z väčšej časti je to na tom spotrebiteľovi, ale čo sa týka krémov samotných, tak mňa napríklad vždy zaujíma hlavne tá účinná látka a aby to bola nejaká overená firma, ktorá má napríklad k tomu krému ešte napríklad aj nejakú štúdiu, lebo ja som taký vedecký tým, že mňa to zaujíma, ako to funguje, prečo si to mám zrovna takto aplikovať a že či naozaj, ja neviem, napríklad keď mám masnú pleť, že či naozaj to
ovplyvňuje zloženie toho mazu, či mi znižuje napríklad osídlenie mojej kože, Propionibacterium acnes alebo Cutibacterium acnes, už sa volá takto tá baktéria, ktorá spôsobuje akné, napríklad u pacientov z akné. Či mám normálnu kožu, masnú kožu, citlivú kožu, pleť so sklonom akné alebo atopickej dermatitíde. To sú všetko faktory, ktoré ma zaujímajú pri výbere kozmetiky viac ako tá cena. No a vlastne tie účinné látky, pokiaľ v tom anti-agingovom kréme sú, čo je napríklad najúčinnejšou anti-agingovou ingredienciou je retinol, alebo sú to deriváty vitamínu A, ktoré používame v dermatológii aj pri terapii, či už je to terapia akné, alebo psoriázy, alebo iných kožných ochorení. A potom samozrejme je to vedecky dokázaná anti-agingová ingrediencia, ktorá funguje. A vlastne aj tieto deriváty vitamínu A, čiže retinoidy, máme odstupňované. Niektoré sú veľmi vysoko účinné a niektoré sú menej účinné. Má teda zmysel aj napríklad to Dčko tabletky papať, alebo má to byť v tom kréme? Že, či to... Teraz hovoríme o Ačku, o vitamíne A. Čiže ten... Ale aj to myslím je v tabletkovej forme. Áno, ale to sa používa väčšinou na liečbu. Nie, bežne si nedodávame vitamín A, alebo väčšinou ho príjmeme dosť zo stravy. A s deficitom vitamínu A sa stretávame zriedka. Zatiaľ, čo deficit vitamínu D, ako si povedala, je v našich zemepisných šírkach celkom častý a v zimných mesiacoch ho potrebujeme dodať, napríklad aj vo forme nejakých doplnkov. A chcela som teda ešte o tom retinole hovoriť, že on zvyšuje citlivosť kože voči UVA žiareniu, aj voči UVB, čiže voči UV žiareniu všeobecne. Preto ho používame večer, v tej nočnej alebo večernej rutine a ráno si tvár umyjeme, natrieme hydratačným krémom alebo napríklad krémom alebo sérom s vitamínom C, lebo vitamín C je vynikajúci antioxidant a chráni našu kožu pred škodlivým pôsobením UV žiarenia a chráni nás aj pred vznikom pigmentových škvrn, respektíve tie, ktoré máme, tak ich pomôže nejakým spôsobom vyrovnať, vyblednúť a zjednotiť farebný odtieň pleti. No ale ten retinol naozaj iba večer, ráno umyť, nakrémovať a ešte použiť krém proti opalovaniu, čiže extra produkt. Ten SPF-kový filter, ktorý je v dennom kréme alebo v make-upe, je väčšinou v sile 15, 20, maximálne 25 a nestačí, lebo určite si nenatrieme takú hrubú vrstvu make-upu, aby sme si naniesli 25-ku. Čiže my už si z tej 25-ky možno nanesieme polovičné množstvo, čiže už máme 12 faktor a to je veľmi slabý faktor na súčasné podmienky aj súčasnú stenčenú ozónovú vrstvu a proste je to nedostatočné. Čiže určite potom zaradíme do rutiny ten SPF-kový krém, krém proti opalovaniu a na záver si dávame make-up a inú dekoratívnu kozmetiku. Čiže to by mal byť... To by malo stačiť. Áno, to by malo stačiť. A ako si na začiatku spomínala, tak veľa žien chodí s problémov s alopéciou, s vypadávaním vlasov. Áno. Sú z toho samozrejme ženy nešťastné, lebo koruna krásy. Čo sa dá s týmto robiť? Dá sa s tým bojovať? Vypadávanie vlasov je v podstate stav, ktorý trápi takmer každého z nás v určitom momente života, lebo vlasy majú svoj nejaký rastový cyklus, kde väčšina vlasov je vo fáze aktívneho rastu, to je tá anagénna fáza, a kde sa nachádza 85% vlasov. No a v tej aktívnej fáze rastu potom je fáza taká prechodná a potom je fáza vypadávania, kde sa nachádza zhruba tých 10, maximálne 15% vlasov. Máme okolo 100 000, 150 000 vlasov, to je dané geneticky. To sú faktory, ktoré nevieme ovplyvniť, čiže genetické faktory nevieme ovplyvniť, tým pádom hustotu, typ vlasu nevieme úplne ovplyvniť, ani farbu.
Hej, ale potom už keď príde nejaké také fakt, že husté vypadávanie, že až Áno. teda Čiže to prirodzené vypadávanie je tých 100 vlasov denne. A pokiaľ je to viac ako 100 vlasov denne, môže to aj plošne vypadávať, čiže nemusia sa vytvárať vyslovene také kruhové, plešaté ložiská, ale môže to byť aj difúzne vypadávanie, to znamená po celej časti hlavy, ktoré môže mať niekoľko príčin. Či už je to, deficit vitamínov, alebo minerálov, alebo železa, alebo anémia, že má človek málo hemoglobínu, málo červených krviniek, alebo je to stav po nejakej chorobe, napríklad po covide. Sme mali extrémne veľa pacientov v ambulancii, ktorých trápilo vypadávanie vlasov, alebo to môže byť akékoľvek iné ochorenie, horúčkovité, infekčné, vírusové, ale aj bakteriálne ochorenie, ktoré je sprevádzané teda vysokými teplotami a inými ťažkosťami. Potom to môže byť samozrejme aj vypadávanie niektorých liekov, ale obrovskú skupinu ľudí vytvára ju vlastne hormonálne príčiny vypadávania vlasov, čo je vlastne tá androgenetická alopécia a postihuje mužov aj ženy. Je to zvýšená citlivosť vlasových korienkov na hormón testosterón a môžeme mať všetci aj normálnu hodnotu testosterónu. Aj tak. Nemusíme mať hormonálny výkyv, ale aj tak sú naše vlasové korienky zvýšene citlivé na tento hormón alebo jeho metabolity a tento hormón ich stenčuje tie vlasy, tuhne ten vlasový folikulus, to púzdro vlasové, je menej tým pádom okysličený, menej prekrvený a ten vlas, aj vlasový folikulus sa zmenšuje. Niekedy napríklad v mladosti nám rástlo z jedného vlasového folikulu 3-4 vlasy a po 30-ke už je tam 2 alebo ledva 1 vlas, ktorý je tenší, slabší a vypadáva. Čiže... Tak ako bojovať s týmto problémom? No a potom ešte je to druhé ochorenie, ktoré si spomínala, že nám ložiskovo vypadávajú vlasy. To je tá alopecia areata. A to má autoimunitný pôvod. Nevieme presnú príčinu. Môžu tam byť prítomné protilátky proti vlasovým folikulom, protilátky proti štítnej žľaze. Vlastne ten človek môže mať nejakú genetickú predispozíciu na to, alebo má oslabený zrak. Aj to sa vtedy vie prejaviť takým ložiskovým vypadávaním vlasov, alebo má nejaký skrytý fokus, čiže infekciu či už v zube, alebo v urogenitálnom trakte, alebo kdekoľvek v tele, v mandliach. Čiže to treba všetko perfektne vyšetriť. Očné vyšetrenie, zubné vyšetrenie, stery z nosa, z hrdla a potom vlastne pátrať krv, áno, na zápalové parametre. Takže to je autoimunitné ochorenie, ktoré tiež trápi isté percento ľudí a vlastne môže sa prejaviť už v detskom veku, môže sa prejaviť izolovane alebo spolu s postihnutím štítnej žľazy alebo spolu s postihnutím nechtov. Veľa týchto pacientov má atopickú konštitúciu. Atopická konštitúcia znamená, že zase geneticky je to dané, že reagujú napríklad nejakou alergiou aj na bežné alergény z prostredia, či už sú to pele, alebo srst zvierat, alebo sú to kontaktné alergény, napríklad kovy, alebo parfémy, alebo lanolín. Proste čokoľvek môže byť alergénom. Takže to je ďalšia skupina ľudí. Tá androgenetická, tá hormonálne podmienená, alebo stresová alopécia, že má človek veľký stres a vypadnú mu vlasy, alebo po pôrode, alebo po tej chorobe, tak tam sú viaceré možnosti. Keď nenájdeme nič v krvi, že naozaj človek je inak zdravý, že nemá ani málo železa, ani nie je anemický, ani nemá nejaké vyslovene hormonálne poruchy, tak je to v podstate toho typu, že ten vlasový korienok vypadáva vplyvom aj normálnej hladiny testosterónu. Tým pádom vieme, k čomu dochádza. Čiže máme tam buď lokálne pôsobiace látky, ktoré ovplyvňujú priaznivo vypadávanie vlasov, či už sú to kortikoidy, alebo je to molekula minoxidilu, aminexilu, alebo potom máme k dispozícii aj taký špeciálny prístroj, ktorý bol vyvinutý dermatológmi a profesormi trichológie, čiže vyslovene trichológia je veda zaoberajúca sa chorobami vlasov.
Takže takíto profesori taliansky vyvinuli tento prístroj, to je aký, že jak funguje? To je prístroj, ktorý je to trikopat, ktorý vlastne má 5 rôznych funkcií. Je to vlastne hlavica, ktorá obsahuje také mikroincízie, čiže také ako keby hroty, ktoré jemne... Ihličky ako keby? Nie sú to presne, že ihličky, ale skôr sú to naozaj také drobné hroty, ktoré vlastne prekrvujú vlasovú pokožku. Potom je tam zároveň akustická rázová vlna, ktorá tiež robí nejakú masáž, ale zároveň aj anestézu pre tie mikrohroty, aby nás to nebolelo. Potom tam zapracovávame špeciálne rastové faktory, ktoré tiež boli vyvinuté špeciálne týmito profesormi dermatológie a trichológie, ktoré stimulujú rast vlasov. Potom je tam masážna hlavica, čiže tiež prekrvenie, zjemnenie toho tuhnutia, toho vlasového púzdra, ešte červené svetlo, ktoré vlastne synergicky pôsobia na celý vlasový folikulus a celú vlasovú pokožku. Čiže je to ako keby 5 ošetrení v jednom. To je na jedno sedenie, alebo to treba chodiť na jednotlivo na každú? Zase je to vlastne všetko 5 teda v jednom, ale je to podložené štúdiami vedeckými, že ten prístroj naozaj funguje. On sa aj tak volá. Na jedno sedenie, že týchto nie? No, hormóny máme stále. Čiže pokiaľ bude pôsobiť vyvolávajúca príčina, tak to je potrebné liečiť. Čiže odporúča sa absolvovať jednu kúru, ktorá pozostáva zo 4 až 6 sedení podľa závažnosti stavu a robíme to raz za mesiac. Čiže deň 0, potom o mesiac druhé sedenie, o ďalší mesiac tretie sedenie, o ďalší mesiac štvrté sedenie. Zhodnotíme si stav, ak to potrebuje, príde ešte na 5. a 6. sedenie. To je tá kúra buď základná alebo intenzívna a potom pokračujeme v napríklad 3-mesačných alebo polročných intervaloch podľa potreby tých jednotlivých pacientov. Rozumiem. Čiže tento prístroj je vyvinutý a funguje takmer na všetky typy vypadávania vlasov, lebo rieši 5 príčin, ktoré sa v tom vlasovom folikule samotnom dejú. Rozumiem. A naozaj je dokázané, že funguje a komu naozaj, že kto príde včas, že mu ešte vlasy vypadávajú, že nie je plešatý, tam už keď získa 20-30% vlasov, aj to je veľký úspech, ale nemusí to úplne uspokojiť. Čiže je dôležité prísť včas a vtedy naozaj ten človek aj vidí, že už aj po 1., 2. sedení má zastavené to vypadávanie vlasov a v nasledujúcich sedeniach sa stimuluje rast nových vlasov. Ale tým, že vlasový cyklus trvá 30 dní, tak nemôžeme čakať zázrak po jednom sedení, lebo ten rastový cyklus sa musí aj niekoľkokrát vymeniť, aby sme dostali vlasy z fázy vypadávania do fázy aktívneho rastu a to môže prebehnúť aj 4 až 6 mesiacov. Čiže tam naozaj treba trpezlivosť a treba tomu veriť. A naozaj tento prístroj je podložený štúdiami, čiže on naozaj funguje a u niekoho sa zlepší, alebo u všetkých sa zlepší kvalita vlasu, aj hrúbka vlasu, čo hneď zase inak pôsobí, ako keď mám úplne tenučky, sotva viditeľný, lámajúci sa vlas a keď mám aj rovnaký počet vlasov, ale sú hrubšie, sviežejšie, živšie, tak to vyzerá, že ich mám zrazu viac, že sú bohaté. Takže... V podstate pri absolvovaní týchto sedení tak mal by teda ten klient vysadiť ženy úplne, že asi farbenie vlasov? Nemusia. Nemusia, lebo to je skôr povrchové. Čiže pokiaľ naozaj tam nie je nejaké podráždenie vlasovej pokožky, tak nemusia si prestať farbiť vlasy. Akurát určite nie je to vhodné týždeň pred alebo týždeň po procedúre. Skôr týždeň po, lebo sú tam tie mikrotraumy, tak aby zase tá farba neprenikla do pokožky a nepodráždila vlasovú pokožku. Rozumiem. No. Na záver sa ťa chcem opýtať, všetci už nejak fungujeme na sociálnych sieťach, pozeráme tam rady, tipy, influencerov. Či vieš povedať nejaké najväčšie nezmysly, čo tam v rámci či už anti-agingu, starostlivosti, odličovania, farbení vlasov, nejaké najväčšie, že čomu naozaj neveriť, čo sa tam snažia tí influenceri promovať, že či sú tam nejaké veci, že čo sa zamyslíš, že Pane Bože, a chytáš sa teda za hlavu. No tak ja nechodím úplne často na tie sociálne siete.
alebo si vyberám, že koho sledujem. Takže neviem úplne presne, že čo sa deje a že k čomu sa každý v úvodzovkách odborník vyjadruje, ale teda ja sa dosť venujem aj estetickej časti dermatológie, takže sledujem si hlavne také odborné veci, čo sa týka anatómie a tak, aby som vedela všetko správne ošetriť. A čo sa týka napríklad kozmetiky alebo kozmetickej rutiny alebo aj tých estetických zákrokov, ja som skôr taký konzervatívny typ a skôr, že menej je viac. Iba pri krémoch proti opalovaniu mám zásadu, že viac je viac. Pri ostatnom, že menej je viac. A obzvlášť normálna koža znesie veľa, ale obzvlášť, ak má človek nejakú problematickú pokožku, či už citlivú, alebo so sklonom k akné, alebo so sklonom k rozácei, alebo so sklonom k ekzémom, tak by mal byť opatrnejší pri výbere tých produktov. To ako sme hovorili, že tá značka, že nie, že teraz mi ukáže influencerka, že tento krém je dobrý na akné, alebo niečo, že úplne tomu neveriť. Mali by sme mať takéto kritické myslenie a ja som sa párkrát nechala ovplyvniť, ale ja si vždy prečítam zloženie toho krému a pokiaľ obsahuje nejakú zmysluplnú účinnú látku, ktorá je ešte teda navyše pre mňa musí byť aj vedecky podložená tá jej funkcia, tak po ňom siahnem. Ja tiež rada skúšam nové veci, ale zase nenechám sa obalamutiť čímkoľvek. Dávam si na to pozor. Takže skôr z tých overených zdrojov a od lekárov, dermatológov asi najlepšie. No my bežní konzumenti, keď si v obchode, v drogerii, ďakujem, si pozrieme to zloženie, ktoré je naozaj veľa je tam toho, tak na ktorú zložku pozerať, že určite nie. Že čo by to sa nedá tiež povedať, lebo niekoho môžu dráždiť, ja neviem, výťažky z morských hriaz alebo z kaviáru a niekoho nie. Čiže ja musím si poznať tú svoju kožu a podľa toho si vyberať kozmetiku. Ale kto má citlivú kožu, tak čím menej ingrediencií ten krém bude mať, tým asi lepšie ho tá koža bude tolerovať. A zvyčajne teda ísť do takých overených krémov, dermatokozmetických, ktoré sú podložené štúdiami a prípadne ich kúpiť teda v lekárni, lebo tam je to také, že zaručené. Ale každého môže čokoľvek podrážiť, aj základná ingrediencia. Takže lepšie je mať vzorku, že či mi to vyhovuje používať to aj neviem, týždeň alebo aj 2 týždne len vo vzorkách, lebo alergická reakcia alebo prejav nejakej precitlivenosti sa môže prejaviť nie len hneď, ale neskôr. Takže a zbytočne neinvestovať do celého krému, keď mám kožu takú, ktorá skoro nič netoleruje. Takže. Ako si povedal, ty sa venuješ aj neinvazívnej estetickej dermatológii. Tak čo sú také drobnosti, že by žena v podstate, keď chceme nejak tú mladosť si udržiať, tak okrem tých krémov, čo sme spomínali, retinolu a podobných zložiek, tak čo sú také drobnosti, že ktoré by teda už postupom veku po tej 30-ke, 40-ke by sme mali do toho nejak drobne investovať, ako je toľko adorovaný ten botox napríklad, ale že čo je ešte také, že trošku možno začať s tým a udržiavať sa. No, je zase vedecky dokázané, že starnúť začíname zhruba po 25. roku veku. To číslo vekové je len orientačné, lebo zase starnutie je naprogramované aj geneticky, ale aj našim životným štýlom. Čiže kto sa veľa slní, fajčí, pije, nespí dobre, nestravuje sa dobre, nešportuje, tak to sú všetko faktory, ktoré vieme ovplyvniť, ale sú to aj faktory, ktoré vedia nepriaznivo ovplyvniť proces starnutia, čiže títo ľudia starnú rýchlejšie. Ja mám taký holistický prístup, aj my u nás na klinike máme holistický prístup k pacientovi, že sa snažíme, aj teraz sa veľa rozpráva o dlhovekosti, my o nej hovoríme odjak živa, že sme to, čo jeme, máme dbať o správne stravovacie návyky, pitný režim, spánkovú hygienu, čiže aspoň 8 až 10 hodín spať a cvičenie, fyzický pohyb. Môže to byť aj len prechádzka na čerstvom vzduchu, ale každý deň. Takže to sú všetko faktory, ktoré nám ovplyvnia aj to naše starnutie. A vlastne
A čo sa týka procedúr, tak ja tiež som taký minimalista, čiže ja radšej možno včasšie začnem pôsobiť, aby som nemusela robiť nejaké prehnané korekcie a také jemnejšie procedúry, ktoré mi udržiavajú dlhodobo kožu hydratovanú. Keď po 25. roku života viem, že klesá obsah kyseliny hyaluronovej v tkanivách, začína degradovať kolagén, naťahovať sa, stenčovať sa, čiže ovísajú kontúry a tak. Takže sa snažím tú pleť udržiavať v dobrej kondícii, aplikáciou kyseliny hyaluronovej, jemnej, môže byť aj nezosieťovaná, prípadne s obsahom nejakých aminokyselín, ktoré mi podporia tvorbu kolagénu, čiže hydratovať, alebo plazma je veľmi dobré ošetrenie, rôzne typy mezoterapií, alebo kyselina mliečna napríklad, alebo kalcium hydroxyapatít. To sú všetko procedúry, ktoré nám robia kvalitnú tú kožu. Môžu to byť pri niektorých pacientoch napríklad, ktorí mali akné alebo majú rozšírené pory, prístrojové ošetrenie nejaké. Ja veľmi mám rada mikroihličkovú radiofrekvenciu, lebo ňou viem upravovať aj kožný povrch, ale tým, že zahrievam aj podkožné tkanivá, tak vlastne ovplyvňujem aj kondíciu tých podkožných tkanív. Sú to rôzne biorevitalizácie, bioremodelácie a takéto procedúry ja mám celkom rada. Čo sa týka botulotoxínu, tak to má úplne u mňa samostatné postavenie, lebo botulotoxín je liek. On má možno 30 indikácií, čiže to k nemu treba ako k lieku pristupovať. Je veľmi bezpečný, lebo vlastne tým, že je liek a je to liek najpoužívanejší na svete v súčasnosti alebo posledných 20 rokov, tak sú všetky jeho pozitíva aj negatíva veľmi dobre preskúmané a má oveľa viac pozitív ako negatív, lebo nemáme takú vysokošpecifickú látku zatiaľ ako je botulotoxín, ktorý ovplyvňuje iba jeden jediný dej a to je vylučovanie acetylcholínu na nervovo-svalovej platničke. Tento dej je vyblokovaný a tým pádom dochádza k relaxácii svalov, čo využívajú neurológovia, využívajú to oftalmológovia. Prvý botulotoxín sa volal okulinum, lebo sa píchal priamo do okohybných svalov a spôsoboval relaxáciu svalu a odstraňoval škúlenie. Čiže je to bezpečné, akurát jeho nevýhodou je, že pre niektorých pacientov teda nevýhodou, že pôsobí iba tých 12 až 16 týždňov, čiže treba ho opakovať. Takže toto, no a potom mám rada nite, lebo zase napríklad ako tieto biostimulácia, mezoterapie už Kleopatra robila, lebo ona si robila aj chemické peelingy, mám veľmi rada, ona si robila chemický peeling, takže si vytlačala šťavu z rôzneho ovocia a nanášala si ju na pleť, alebo aj skvasené kozlie mlieko alebo iné mlieko, tam je kyselina mliečna, ona to už nejakým spôsobom vedela. To máš naštudované. Áno. A rovnako sa našli aj vo vykopávkach zo starého Egypta u niektorých ľudí, že mali nite. Čiže oni už vtedy robili ničový lifting, mali nevstrebateľné nite aplikované. A to čím si vtedy... No, neviem, musím sa potom popátrať, ale že ako si to aplikovali, ale naozaj mnoho vecí, túžba byť zdravý a krásny je odjak živa. Čiže každý kráľ alebo panovník mal alchymistov, ktorí, to sú vlastne dnešní vedci, ktorí mu mali pripraviť elixír života, elixír zdravia, mladosti, krásy. Čiže nie je to len ten kult krásy, sa netýka len nás, dnešných ľudí, ale bol tu odjak živa, lebo ľudia majú radi krásu, majú radi krásne veci, krásne budovy, to je všetko, čo na nás veľmi vplýva aj psychicky. A sú to všetky veci, ktoré sú dokázané aj z psychologického efektu, aj z neuropsychologického efektu. Čiže naozaj tá krása nás zušľachťuje, krása nás zjemňuje a krása nás naozaj robí aj lepšími. Či s tým súhlasíme alebo nie. Toto je naozaj zase vedecky dokázané, že je to tak. Takže máme sa starať o seba, dbať a budeme v podstate spokojnejší, aj šťastnejší. To platí. A lepší. Áno, určite. Miška, ďakujem ti za čas, čo si našla pre nás a za rady, ktoré si našim diváčkam poskytla. A my sa tešíme na ďalší diel. Dovidenia.